Nemôžem. Prečo? Lebo ide Marky. Ahojte, deťurence moje krásne. Som vám donesla trošku sedivinu. A idete na oslavenie s Bielinko? Som mu donesla trošku zaspalink. Sme boli s Božíkom v Maďarsku. Joj, takí tam boli tí spaloví chlapci. Hneď som si spomenula na to môjho lezíka. Aký bol len krásny a úžasný. No nič, idem ho nájsť, ďakujete vám. Vera! Vera! Dobre, áno. Bylo preboha desivou. Však vyzerá, že keď si prišiel z koncentračného tábora. Aj včera som mal spoločnosť tam dnes trošku oslovať. Veľa si večaričko. Veľa si hovado. Mám, že si števal sparkoval tomu to dneska. To zastavili. Čakovala od Bratislavy až po Peking. Ja som si myslel, že keď nepoviem ostane, on to nezoberie až tak vážne. Však som kvôli tebe musel vystrelať polovicu križovatky. Chlapci ticho, to si vyriešite neskôr. Milý Belár, chcete meniť celé naše rodiny, prca, pipinky, mňa, banána, Krtka, ktorý sa momentálne kde si flaká a naše milé Marky, pobrať všetko najlepšie k tvojim národeniam. A samozrejme máme pre teba pripravené aj darček. Prihlášili sme ťa do prcavých príležitostí. To sa nemyslíte vážne. Neboj sa, to taká samica, neľutuješ. To poďme mi takú ti dobre.